Dobrý deň, vítam vás všetkých pri sledovaní webinára o právach detí so zdravotným znevýhodnením vo vzdelávaní. Moje meno je Monika Fričová a som z platformy Rodín detí so zdravotným znevýhodnením, ktorá pre vás tento webinár pripravila. Dnes bude prednášať naša kolegyňa inžinierka Ľudka Belinová, ktorá už dlhodobo sa venuje téme vzdelávania, čo sa týka podpory rodičom a odpovedá na ich otázky a zároveň aj čo sa týka presadzovania práv detí so zdravotným znevýhodnením na vzdelávanie. Možno úvodom poviem trochu viac o tom, čo platforma Rodín robí pre podporu rodičov a celých rodín s deťmi so zdravotným znevýhodnením. Máme rozbehnutý program #rodičia rodičom, v rámci ktorého máme zverejnený infoportál o právach detí so zdravotným znevýhodnením na našom webe platforma rodin.sk. Máme telefonickú linku podpory, kde rodič, laický poradca radí iným rodičom a odpovedá im na ich otázky v rôznych oblastiach. Vzdelávame aktuálne 13 laických poradcov, ktorí budú tvoriť v rôznych regiónoch Slovenska sieť laických poradcov, pretože by sme chceli dopriať ako keby možnosť konzultovať rodičom detí so zdravotným znevýhodnením svoje otázky a obavy aj s inými rodičmi. A zdá sa nám to ako veľmi vyhľadávaná forma podpory. A ešte okrem toho vzdelávame rodičov aj na seminároch, ktoré organizujeme v rôznych mestách Slovenska. A doteraz sme zavzdelávali 500 rodičov. A veľmi nám záleží na tom, čo si rodičia myslia a čo považujú za najväčšie problémy, a celá naša aktivita v oblasti presadzovania práv závisí práve od toho, aké podnety nám dajú. A aktuálne máme do 2000 podnetov od rodín, s ktorými potom my sa obraciame a tlmočíme ich kompetentným na ministerstvách. Teraz by som rada odzdala Ľudke slovo, aby vám povedala viac o právach detí so zdravotným znevýhodnením na vzdelávanie. Dobrý deň. Takže môžeme začať a venovať sa priamo vzdelávaniu, kde si v prvom rade musíme povedať, že narodením sa pre každého človeka začína dlhá cesta spoznávania okolitého sveta a získavania nových skúseností a vedomostí. Hovoríme tomu, že cesta učenia. Rozdielom je, že každý z nás má od prírody dané iné schopnosti, iné zručnosti spoznávania, ktoré využíva v rámci toho vzdelávania a učenia sa. Presne tie nás ovplyvňujú, akým spôsobom to vzdelávanie získavame, tak ako to povedal George Evans, že len nie v ten istý deň a tým istým spôsobom sa vieme učiť, ale každý študent sa vie učiť. A to platí aj pre naše deti so zdravotným znevýhodnením. Učiť sa a vzdelávať má právo každé dieťa, a aby nebolo popierané nikomu to právo na vzdelanie, tak si legislatívci dali za úlohu toto právo dať aj do Ústavy Slovenskej republiky v článku 42, kde je jasne napísané, že každý má právo na vzdelanie, ale dĺžku po vekovú hranicu ustanovuje zákon podľa schopností a zručností dieťaťa, ktoré v tom bežnom vzdelávacom prúde je. Zákon ustanovuje aj za akých podmienok majú občania pri štúdiu právo na tú pomoc od štátu, aby ich vzdelanie bolo plnohodnotné a aby sa dokázali začleniť do spoločnosti. Zároveň právo na vzdelanie je aj v dohovore pre ľudské práva pre osoby so zdravotným znevýhodnením v článku 24, ktorý podpísal
ten dohovor podpísal aj slovenský štát a zaviazal sa, že umožní osobám so zdravotným znevýhodnením, aby každé dieťa malo právo na vzdelanie, ale nebolo diskriminované na základe svojho zdravotného postihnutia a vylúčované zo všeobecného systému vzdelávania. V rámci toho je potrebné zabezpečiť prístup k inkluzívnemu a kvalitnému vzdelávaniu pre každé jedno dieťa v spoločnosti v súlade s jeho individuálnymi potrebami, a to aj vrátane personálneho a materiálno-technického vybavenia, na ktoré v súčasnosti ako keby štát nemal peniaze. Zároveň je potrebné, aby sa podporovalo aj Braillovo písmo, alternatívna komunikácia, ale aj posunková reč a argumentatívna alternatívna komunikácia v rámci neverbálnych detí. Možno sa vám to zdá zbytočné, že hovoríme o týchto právach, ale na to, aby ste mohli bojovať za svoje dieťa, je potrebné byť informovaní, aby ak vaše dieťa nebude prijaté do bežného vzdelávacieho prúdu alebo vôbec prijaté do systému vzdelávania, hoci aj špeciálneho, je potrebné, aby ste vedeli, na čo sa môžete odvolať, aby to vaše dieťa mohlo byť vzdelávané podľa jeho predpokladov. Dôležité je, že nestačia len tieto zákony, paragrafy a dohovory, ale je potrebné, aby ste aj vedeli, kde sa môžete obrátiť a čo môžete získať v rámci Slovenskej republiky, ako môže byť vaše dieťa stimulované už od narodenia. My hovoríme, že dieťa so zdravotným znevýhodnením môže byť zväčša vzdelávané od 0 do 25 rokov, ale pretože väčšinou deti majú buď predĺženú dochádzku, alebo prichádzajú do škôl neskôr, pretože mali odklad. Ale to prvotné, čo vám môže poskytnúť v rámci vzdelávania a stimulácií, je vlastne centra špeciálno-pedagogického poradenstva, ktoré môžu poskytovať stimuláciu už od narodenia až do skončenia vzdelávania alebo do toho 25. veku života. Ďalším krokom v rámci vzdelávania sú materské školy alebo špeciálne materské školy, základné školy alebo špeciálne základné školy, a potom podľa predispozícií a schopností dieťaťa je možnosť aj ďalšieho výberu vzdelávania, a to je buď na stredných školách formou integrácie alebo na stredných školách pre žiakov so zdravotným znevýhodnením, odborných učilištiach alebo v praktických školách. Takže začneme tým vzdelávaním dieťaťa od 0 do 6 rokov, kedy vlastne deti potrebujú, aby to vzdelávanie bolo včas, a hlavne, aby sa našli spôsoby podpory a stimulácie dieťaťa. Najlepšie je za podpory odborníkov. Častokrát rodičia v snahe dať dieťaťu čo najviac a z veľkej lásky ho posunúť čo najrýchlejším tempom, zabúdajú pritom rešpektovať svoje dieťa a jeho potenciál a porovnávajú ho s druhými deťmi, čo nie je príliš vhodné. A preto by sme sa mali zamerať len na to, ako vášmu dieťaťu viete zabezpečiť ten posun práve podľa jeho schopností. Tú stimuláciu môžete získavať od narodenia v centrách včasnej intervencie, ale tomu sa nebudeme venovať, pretože to je vlastne služba, ktorá sa získava v rámci sociálnych služieb a patrí pod iný zákon ako vzdelávanie dieťaťa v školách a v školských zariadeniach. My sa skôr zameriame na centra špeciálno-pedagogického poradenstva a neskôr budeme prechádzať v rámci vývinového štádia dieťaťa. V rámci centier špeciálno-pedagogického poradenstva je potrebné si zadefinovať, kto má nárok na to poradenstvo. Má nárok v prvom rade dieťa, ktoré je diagnostikované lekárom alebo iným odborníkom. Nemusí byť hneď po narodení, môže byť aj neskôr, ale od
dňa alebo od času, kedy je diagnostikované a má telesné, zrachové, sluchové, mentálne alebo viacnásobné postihnutie, môže navštíviť Centrum špeciálno-pedagogického poradenstva. Dané centra môžu navštíviť aj autisti alebo iné detičky, ktoré majú pervazívne poruchy. Tu patria aj deti s narušenou komunikačnou schopnosťou a poruchou aktivity a pozornosti. Veľmi častá je otázka, že kde môžu vlastne získať tie informácie a kde je poskytovaná tá starostlivosť. Väčšinou je využívaná v centrách, ale zákon hovorí o tom, že túto starostlivosť a stimuláciu môžete pre svoje dieťa získať aj v domácom prostredí, ak o to požiadate Centra špeciálno-pedagogického poradenstva, ale zároveň aj potom v prirodzenom prostredí dieťaťa. To znamená, že ak vaše dieťa navštevuje materskú školu, škôlku, všade tam môžu ísť odborníci Centra špeciálno-pedagogického poradenstva a poradiť, ak poznajú to dieťa a už s ním pracujú. Práve preto v rámci tých centier pracujú terénni špeciálni pedagógovia, ktorí majú široké spektrum, kde môžu pôsobiť. Centra môžu ponúknuť tú pomoc nielen dieťaťu, že ho stimulujú, sprevádzajú, diagnostikujú, ale čo je veľmi dôležité, poskytujú poradenstvo a edukáciu aj zákonným zástupcom, rodičom, od ktorých veľmi závisí, aby v tom prvom roku života a v tých prvých rokoch sprevádzali to svoje dieťa a rozvíjali ho zručnosti hlavne v domácom prostredí. Neskôr už centra môžu pomôcť aj v rámci nejakého poradenstva alebo edukácie aj zamestnancom škôlok, škôl a všetkých školských zariadení, kde dieťa chodí alebo kde sa nachádza. Služby, ktoré poskytujú centra, môžete mať bezplatne. Ide o vlastne štátne poradne, ktorých zriaďovateľom je okresný úrad v sídle kraja, alebo za poplatok podľa ceníka, ktorý má to ktoré zariadenie. Centrá poskytujú v prvom rade poradeneckú, preventívnu a výchovno-vzdelávaciu činnosť. Čo to znamená? Mali by vedieť vám poradiť, či už je to v sociálnej oblasti, v právnej oblasti, ale aj v psychologickej oblasti, ak už neviete, kam a ako máte ísť s dieťaťom, čo máte s ním robiť. Zároveň aj preventívne vás majú sprevádzať, aby vás informovali o tom, že ak vaše dieťa nebude mať stimulovanú orofaciálnu zónu, tak nebude môcť napríklad samostatne jesť, alebo iné preventívne informácie a stimulácie a zároveň aj výchovno-vzdelávaciu činnosť, ktorá sa potom neskôr v staršom veku môže presunúť do nejakého školského zariadenia. Dôležitou súčasťou je aj diagnostika, to znamená, že posúdenie stavu potenciálu dieťaťa, ale to neznamená, že presné zaškatulkovanie. Ide o jeho silné a slabé stránky, ako aj popísanie v oblasti, v ktorých je potrebné rozvíjať, akou formou, akým spôsobom, aké pomôcky je potrebné použiť, tak aby sme dosiahli komplexnú formu vzdelávania pre dieťa a vedeli, ktoré terapie by mohli dieťaťu pomôcť, ale ktoré by mu mohli aj ublížiť. V praxi sa však stretávame, že rodičia neoslovia centra špeciálneho poradenstva už v rannom veku, čo je veľmi veľká škoda, pretože oni tie kompetencie majú alebo ak oslovia, tak centra častokrát odpovedia, že nemajú na to kompetentných ľudí alebo nemajú dostatočné množstvo odborníkov. Preto je dobré, aby ste sa vy rodičia snažili a žiadali o tieto služby. Ak chcete
buď idete priamo do centra vo vašom meste alebo v okolí, alebo jednoducho si nájdete na internete, kde by ste chceli ktoré centrum navštevovať. Ak je napríklad, že dieťa s autizmom, tak môžete si vybrať centrum, ktoré sa zaoberá priamo deťmi s autistickým spektrom alebo inými pervazívnymi ochoreniami. Dôležité je však o to žiadať. Žiadať môžete aj formou žiadosti, ktoré sú na platforme Rodín, kde môžete priamo si ich stiahnuť, keďže je to editovateľné PDF-ko a môžete len dopísať údaje, ktoré sú potrebné, aby ste požiadali o danú službu. Zvlášť je dôležité, aby ste danú službu požiadali v tom rannom veku, kedy tú priamu činnosť s dieťaťom môžu robiť aj v domácom prostredí, pretože je najefektívnejšia a najviac môže podporiť dieťa, zatiaľ čo neobmedzuje jeho denný režim, či už je to spánok, jedlo, čokoľvek, čo dieťa v určitom čase robí, aby ste nemuseli utekať a brať ho z toho prirodzeného prostredia. Zároveň, ak vám to nevyhovuje, že nechcete zobrať odborníkov do svojej domácnosti, je možné, aby tá priama činnosť prebiehala buď už v prostredí centra, špeciálno-pedagogického poradenstva, alebo neskôr aj priamo v prostredí materskej školy alebo v nejakom zariadení, ktoré vaše dieťa navštevuje. Neskôr dieťa môže nastúpiť do materskej škôlky, do ktorej sú deti prijímané väčšinou od veku 3 rokov a sú tam do 6 rokov. U detí so zdravotným znevýhodnením to tak nie je, pretože je veľmi málo materských škôlok, ktoré sú ochotné prijať to dieťa, alebo aj rodičia nechcú ešte v takomto veku dať dieťa do materskej škôlky, do kolektívu rovesníkov, pretože sa obávajú toho, že to ešte nezvládne. Je však dôležité uvedomiť si, že ak chceme, aby dieťa sa prirodzene socializovalo, musí už od raného veku spoznávať aj svojich rovesníkov, musia zažívať iné skúsenosti priamo niekde v materskej škôlke, alebo ak nemáte túto možnosť, tak môžete dieťa zobrať niekde do materského centra, kde vlastne sa naučí určité rituály, určité zručnosti, ale aj získa zručnosti na presadzovanie svojich potrieb. Pretože presadzovanie potrieb v domácom prostredí je úplne iné ako niekde v materskej škôlke. U detí so zdravotným znevýhodnením neexistujú nejaké výnimky pre prijatie do materskej škôlky. Jedno, čo je pravidlo, ktoré je dané aj ústavou, aj dohovorom, je, že sú vzdelávateľné a že potrebujú byť začlenené do kolektívu. Ak sa vám nepodarí umiestniť dieťa do bežnej materskej škôlky, môžete hľadať aj špeciálnu materskú škôlku niekde na okolí. Do materskej škôlky sa prijímajú deti na tzv. Predprimárne vzdelávanie a je to väčšinou zákonom dané, že ak dieťa dovrší 5 rokov, to znamená, že rok pred nástupom do bežnej školy, alebo sú prijímané deti, ktoré majú odklad školskej dochádzky alebo dodatočný odklad povinnej školskej dochádzky. V súčasnosti nie je garantovaný ten nárok na predprimárne vzdelávanie. To znamená, že ak vaše dieťa nechcú zobrať alebo nezoberú, nemáte sa na čo odvolať. Neskôr už legislatíva predpokladá, že deti budú prijímané vo veku od 5 rokov. Preto potom, už ak nepríjmu vaše dieťa do materskej škôlky, to odvolanie môžete napísať. Ale odvolanie sa dá napísať len vtedy, ak ste podali oficiálne písomnú žiadosť. Nie je možné podávať odvolanie na ústnu odpoveď. Preto rodičom vždy radíme, že ak niečo chcete, tak musíte o to požiadať písomnou formou.
O zaradení dieťaťa rozhodne riaditeľ, a to na základe odporúčania lekára pre deti a dorast, ale aj na odporúčanie centier špeciálno-pedagogického poradenstva, o ktorých sme si vraveli, že je veľmi dobre navštíviť čím skôr, aby spoznali to dieťa a aby potom vedeli dať informácie, čo to dieťa potrebuje, aké kompenzácie, akých odborníkov, aké materiálno-technické vybavenie. A súčasťou tohto musí byť aj žiadosť zákonného zástupcu, to znamená rodiča. Riaditeľ môže rozhodnúť buď priamo o prijatí alebo neprijatí vášho dieťaťa do materskej školy, alebo môže prijať dieťa na tzv. Adaptačný alebo diagnostický pobyt dieťaťa. Riaditeľ môže zároveň aj rozhodnúť, hoci aj po 2-3 mesiacoch, o prerušení dochádzky dieťaťa do materskej škôlky alebo o predčasnom ukončení. Dôležité je, čo máte napísané na rozhodnutí o prijatí, prípadne neprijatí dieťaťa do materskej škôlky. Mali sme podnet, kedy dieťa bolo prijaté do materskej škôlky s adaptačným pobytom. Dieťaťu pani riaditeľka prerušila túto dochádzku s odôvodnením, že dieťaťu nevedia prispôsobiť materiálne ani technické podmienky, zároveň, že dieťa je agresívne, že svojim konaním obmedzuje práva ostatných detí a že preto vlastne končí diagnostický pobyt dieťaťu. Rodičia nás oslovili, platformu, a po naštudovaní tohto rozhodnutia, ako aj o prijatí dieťaťa, bolo zrejmé, že dieťa nebolo prijaté len na adaptačný pobyt, ale dieťa bolo prijaté do materskej škôlky s odporúčaním Centra špeciálno-pedagogického poradenstva, kde boli jasne napísané materiálne a technické podmienky. To znamená, že keď riaditeľka súhlasila s prijatím dieťaťa, vedela o týchto podmienkach. Zároveň matka nikdy nebola informovaná o tom, že dieťa bolo nejaké agresívne alebo že nejak svojim konaním ubližuje ostatným deťom, a preto sme sa mohli odvolať aj na to, pretože žiadny záznam o tom nebol. Tak právnička platformy napísala odvolanie, na základe ktorého vlastne bolo stiahnuté rozhodnutie o prerušení a dieťa naďalej navštevuje materskú škôlku. Takže vidíte, vždy je dôležité, čo máte napísané v tom rozhodnutí, čo je prijaté, čo je napísané v správe o prerušení alebo vo všetkých dokumentoch, ktoré vlastne informujú aj právnikov o tom, ako majú postupovať pri následnom odvolaní. Vzor odvolania môžete nájsť takisto na stránkach platformy. Ešte raz vám akože môžeme zhrnúť, že je dôležité, aby ste si skontrolovali, či je vaše dieťa prijaté len na diagnostický alebo len na adaptačný pobyt, alebo či je prijaté priamo na pobyt v materskej škôlke bez nejakých obmedzení. Ak však v rozhodnutí je jasne napísané, že dieťa je prijaté len na 3 mesiace, tak potom je zbytočne dávať v súčasnosti nejaké odvolanie, pretože riaditeľ, ako sme vraveli, má právo prerušiť diagnostický a adaptačný pobyt alebo má proste možnosť vylúčiť to dieťa zo vzdelávania v materskej škôlke. Dieťa prichádza do veku 6 rokov, kedy vlastne už je povinnosť ísť niekde do vzdelávacieho zariadenia, niekde do základnej školy alebo špeciálnej základnej školy. Kde dáte svoje dieťa, závisí vždy od rodičov, ale aj od jeho schopností a od toho, ako vy komunikujete s centrami špeciálno-pedagogického poradenstva, ako vám vysvetlili, ako s dieťaťom pracovať a či je tá škola vlastne schopná
komunikovať s týmto centrom. Samotná realizácia práva na vzdelanie zahŕňa vlastne slobodu výberu, voľného výberu vzdelávacieho zariadenia práve rodičom. Ale vždy by malo byť podporené práve tým poradeneckým centrom. Vzdelávanie detí so zdravotným znevýhodnením prebieha buď v základnej škole, v bežnej triede formou integrácie, alebo je to v základnej škole v špeciálnej triede. Môže to byť ďalej v špeciálnej základnej škole, ale aj v domove sociálnych služieb za spolupráci s centrami špeciálno-pedagogického poradenstva. Ako sme už vraveli, každé dieťa musí plniť povinnú školskú dochádzku. To znamená, že má povinnosť nastúpiť do školy. Žiadne dieťa nie je oslobodené, či už je to vplyvom druhu zdravotného znevýhodnenia alebo stupňom, a preto je povinnosťou rodičov ísť na zápis do spádovej školy alebo nájsť si školu, ktorá vaše dieťa so zdravotným znevýhodnením príjme. Bohužiaľ, stávajú sa aj prípady, že rodičia si povedia, že dieťa ešte nie je pripravené na vzdelávanie, preto neprihlásia svoje dieťa a na základe toho dostanú pokutu až do výšky 331,94 €, kedy rodičia sú zaskočení, pretože si mysleli, že ale veď moje dieťa ešte nie je schopné. Bohužiaľ, zákon jasne stanovuje, každé dieťa je vzdelávateľné a každé dieťa má povinnosť nastúpiť do školy. Na to rodičia nezabúdajte. Ak sa však rozhodnete požiadať o odklad alebo zápis vášho dieťaťa na inej škole, je povinnosť nahlásiť to v spádovej škole, pretože tá má evidenciu o tom, že to, ktoré dieťa dovršilo 6. vek života a malo by nastúpiť do školy. Zápis v spádovej škole alebo v ktorejkoľvek škole sa koná od 1. apríla do 30. apríla, a ktorý vlastne predchádza začiatku školského roka, kedy vaše dieťa by malo začať plniť povinnú školskú dochádzku. Ak však máte ten odklad, stačí iba zdokladovať, že vaše dieťa nie je ešte zo zdravotného hľadiska schopné a následne na povinnú školskú dochádzku nemusíte nastúpiť. O zaradení dieťaťa so zdravotným znevýhodnením rozhoduje opäť ako v materských školách aj v základných školách riaditeľ. A to na základe odporúčania, kde už musí byť aj základné diagnostické vyšetrenie dieťaťa a písomnej žiadosti zákonného zástupcu. V rámci vzdelávania môžu byť, ako sme už vraveli, deti v spádových školách priamo vzdelávané v triedách s ostatnými deťmi alebo v tzv. Špeciálnych triedách, ktoré sa zriaďujú spravidla pre deti a žiakov s rovnakým druhom zdravotného znevýhodnenia, ale je možné aj v špeciálnych triedách, kde deti majú rôzne druhy zdravotného znevýhodnenia. Dôležité je, že tieto triedy sa zriaďujú pre minimálne 4 deti a maximálne 8 detí. Závisí od druhu a stupňa postihnutia. Ak viete o tom, že je vo vašej komunite viac detí alebo v blízkom okolí dieťa so zdravotným znevýhodnením a poznáte sa minimálne 4 rodičia, je dobre navrhnúť riaditeľovi a zriaďovateľovi zriadiť takúto špeciálnu triedu, aby ste nemuseli s dieťaťom dochádzať niekde mimo, ako aj ponúknuť pomoc pri jej zriadení. Je dobré, ak začnete komunikovať s vedením školy čím skôr, začnete predkladať svoje návrhy, ako aj informovať ich, akú pomoc viete poskytnúť.
Ak vám však riaditeľ navrhne iné riešenie, alebo že odporúčanie CŠPPčky hovorí o tom, že vaše dieťa by nezvládlo ešte základnú školu a vy s tým súhlasíte, je dôležité, aby ste vedeli, že príslušný úrad štátnej samosprávy, ktorá je zriaďovateľom základných škôl, uhradí zo štátneho rozpočtu cestovné náklady, ktoré vy musíte vynaložiť, ak vaše dieťa musíte dopraviť z vášho bydliska niekde inde, do iného mesta alebo do inej dediny. Dôležité je, aby ste tú informáciu mali od riaditeľa, že on vám to odporúča a nie, že vy ste sa sami rozhodli. To platí len v tom prípade, že požiadate školu o zápis a on vám navrhne iné riešenie. Vzdelávanie formou integrácie prospieva najviac dieťaťu, pretože učí a získava informácie priamo z tej komunity, v ktorej žije od narodenia. Pred začlenením je však dôležité, aby ste komunikovali so školou ako aj s rodičmi budúcich spolužiakov. Ak vaše dieťa príde neočakávane do triedy a spolužiaci nevedia, ako môže vaše dieťa reagovať, ako sa môže správať, častokrát vznikajú problémy, dokonca až petície, aby vaše dieťa bolo vylúčené. Preto je dobré snažiť sa o komunikáciu nielen so školou, ale aj s rodičmi a spolužiakmi. Máme veľmi pekný príklad v Košiciach, ale aj v Prešove alebo v Poprade, kde vlastne rodičia spolu s psychológom Centier špeciálno-pedagogického poradenstva prichádzajú prvý týždeň priamo k deťom, informujú ich, kto príde do ich triedy, aké je to dieťatko, aké má problémy, čo potrebuje, ako bude často chodiť. A práve to veľmi prospieva v rámci integrácie a pozitívneho prijatia detí, ale aj rodičov, vlastne vášho dieťatka so zdravotným znevýhodnením. Do triedy z bežnej základnej školy možno začleniť dieťa aj za podpory osobného asistenta či odborných tímov. V súčasnosti odborné tímy nie sú na každej škole, ale práve odborný tím z Centier vám môže pomôcť v rámci toho začlenenia vášho dieťaťa do bežnej základnej školy. Takisto je veľmi dobré poprosiť o stretnutie s rodičmi, aby ste ich informovali o tom, čo vaše dieťa potrebuje, aby vedeli aj rodičia odpovedať, prečo vlastne to vaše dieťa reagovalo tak, ako reagovalo a vysvetlilo mu v domácom prostredí, že ako sa má správať a čo by malo robiť. Uvedomme si, že integrácia je veľmi zložitý proces, v rámci ktorého je potrebná komunikácia s riaditeľom, získanie si učiteľov na svoju stranu, ale aj rodičov, aby vlastne tá integrácia priniesla úžitok všetkým, v celej spoločnosti, v celej komunite, tak, aby napredovali aj deti bez zdravotného znevýhodnenia, ale aj deti so zdravotným znevýhodnením. Tiež nezabúdajte na to, že ak obhajujete práva svojho dieťaťa, také isté práva majú aj zdravé deti. Preto je dôležité, aby tá komunikácia bola intenzívna, aby sa to sociálne prostredie, to inkluzívne prostredie zabezpečilo. V základnej škole okrem špeciálnej triedy, o ktorej sme už vraveli, že sa zriaďuje
takisto pre 4 deti, v maximálnom počte 8 detí, sa môže zriadiť aj špecializovaná trieda. Rozdiel je v tom, že špeciálna trieda je trieda, kde chodia deti a vzdelávajú sa v rámci niektorých predmetov, alebo môžu byť v rámci výchov začlenené do bežných tried. Zatiaľ, čo špecializovaná trieda sa zriaďuje pre žiakov z akéhokoľvek ročníka alebo z viacerých ročníkov a zriaďuje sa pre tých žiakov, ktorí nenabrali učivo v plnej miere, a to chýbajúce učivo, chýbajúci obsah učiva vedia zvládnuť ešte, ak budú mať rok dlhšie vzdelávanie v danom obsahu. To znamená, že v súčasnosti nemajú predpoklad úspešne zvládnuť napríklad 2., 3. ročník, ale ak by boli v špecializovanej triede, mohli by učivo 1., 2., 3. ročníka dobehnúť a upevniť do takej miery, že by mohli potom plynule prejsť do 4. ročníka bez nejakých problémov. Žiaka do špecializovanej triedy opäť zaraďuje riaditeľ školy, ale tam je to hlavne na návrh triedneho učiteľa, ale aj po vyjadrení výchovného poradcu alebo Centra špeciálno-pedagogického poradenstva, ak daná škola s centrom spolupracuje. Súčasťou tohto zariadenia dieťa do špecializovanej triedy je vlastne aj súhlas rodiča. Bez tohto súhlasu nie je možné presunúť dieťa z jednej triedy do druhej. Na vzdelávanie v špecializovanej triede môže byť tak maximálne 1 rok. Ak dieťaťu znemožňuje jeho zdravotné znevýhodnenie, aby sa vzdelával podľa vzdelávacieho programu danej školy, to je jedno, či chodí do bežnej školy a to vzdelávanie je pre ňoho náročné, alebo či chodí do špeciálnej školy, tak je možné, aby sa vzdelával podľa individuálneho vzdelávacieho programu, ktorý rešpektuje jeho špeciálne potreby, ktoré dieťa má. To znamená, či už sú to potreby na odborného zamestnanca, alebo či je to v rámci nejakých materiálnych potrieb, či potrebuje Braillové písmo, opravu kníh. Vlastne všetko to musí byť zahrnuté v individuálnom vzdelávacom programe. Všetky zmeny, či už je to v obsahu, vo formách, v metódach, všetko to musí byť zhrnuté tak, aby sa zabezpečil ten rozvoj dieťaťa v rámci vzdelávania v danej škole. Individuálny vzdelávací program vypracováva škola v spolupráci opäť s centrami, ale zákonný zástupca by mal mať právo byť informovaný o tomto programe a oboznámiť sa s ním. Ak vás neinformovali alebo neviete, podľa čoho je vaše dieťa vzdelávané, určite si to môžete vyžiadať a aj v tomto prípade pre vás platforma pripravila žiadosť o poskytnutie informácií alebo žiadosť o nahliadnutie do individuálneho vzdelávacieho programu. Ak vás škola núti podpísať individuálny vzdelávací program bez toho, aby ste si ho prečítali, môžete odmietnuť, pretože vy máte právo na to, aby ste sa s ním oboznámili a aby ste si ho prečítali. Ak zdravotné znevýhodnenie dieťaťu alebo žiakovi neumožňuje nielenže vzdelávať sa podľa daného obsahu, ale neumožňuje mu každodennú návštevu školy, tak vtedy rodičia môžu požiadať podľa školského zákona aj o iné formy vzdelávania. A to buď formou individuálneho vzdelávania alebo vzdelávania podľa individuálneho učebného plánu. Povieme si bližšie, aký je v tom rozdiel. Individuálne vzdelávanie, to je vlastne
vzdelávanie bez pravidelnej účasti na vzdelávaní v škole. To znamená, že dieťa nemôže, či už kvôli zlyhávaniu imunity, alebo sú to onkologickí pacienti, nemôže navštevovať školu, jeho zdravotný stav mu to nedovolí. A tak mu umožní škola na základe žiadostí a odporúčania lekára pre deti a dorast vzdelávanie v domácom prostredí. To vzdelávanie v domácom prostredí zabezpečuje škola a časový rozsah, v ktorom to škola poskytuje, je v zákone limitovaný iba, že musí byť v rozsahu najmenej 2 hodín týždenne. Mnohí rodičia sa vedia dohodnúť, že dieťa je vzdelávané napríklad 3-krát do týždňa po 4 hodiny, alebo podľa toho, ako sa dohodne rodič so školou, alebo ako to zvláda dieťa. Je to vždy na dohode školy a na dohode vlastne toho rodiča. Základné je, aby sme si uvedomili, že to individuálne vzdelávanie poskytuje škola a poskytuje ho formou pedagóga, ktorý dochádza k vám do domáceho prostredia. Pedagóg si vedie informácie o tom, ako vaše dieťa napreduje, čo sa vzdelávate, akou formou. Všetky tieto informácie vlastne prináša do školy a pre deti, ktoré majú ťažké zdravotné znevýhodnenie, tak tieto deti nerobia žiadne rozdielové skúšky. Tieto deti vlastne ich spôsob a vlastne ich napredovanie je zaznamenané iba prostredníctvom pedagóga, ktorý vás navštevuje v domácom prostredí. Vzdelávanie podľa individuálneho učebného plánu sa zase povoľuje buď dieťaťu s nadaním, alebo na základe závažných dôvodov. V zákone je uvádzaný jeden z týchto dôvodov, že keď je dieťa buď v zahraničí, alebo proste, že ide na matersku. Na základe tohto sme sa informovali právnikov, že čo to znamená podľa závažných dôvodov, a oni nám povedali, že v rámci tých závažných dôvodov môže byť aj práve zdravotný stav dieťaťa. Ak vaše dieťa môže navštevovať školské zariadenie, ale nemôže ho navštevovať každý deň, tak vtedy je to vzdelávanie podľa individuálneho učebného plánu. Kedy sa môže robiť to vzdelávanie blokovou formou, že napríklad niekedy dieťa príde v pondelok, alebo bude chodiť pondelok, stredu, piatok. V pondelok budete mať blokové vyučovanie matematiky, v útorok, v stredu budete slovenčiny. Proste vždy je to o dohode medzi vami a riaditeľom, takisto ako je to o zostavení tohto individuálneho učebného plánu, ale individuálny učebný plán musí byť v súlade so schváleným vzdelávacím programom a je záväzný tak ako pre školu, tak aj pre toho rodiča. Opäť ho vypracuje odborný zamestnanec školy, to znamená, že buď triedny učiteľ alebo viacerí pedagógovia podľa veku dieťaťa, ale v spolupráci s odbornými zamestnancami Centra špeciálno-pedagogického poradenstva. Rozdiel medzi individuálnym vzdelávaním je, že individuálne vzdelávanie prebieha v domácom prostredí. Zatiaľ, čo podľa individuálneho učebného plánu prebieha v školskom prostredí. To je taký hlavný rozdiel. Častokrát sa nám ozývajú rodičia, že ich deti nie sú prijaté na bežnú školu ani na špeciálnu školu, pretože ich zdravotný stav je veľmi ťažký, alebo že ich jednoducho odmietli a rodičia sa v tom čase neodvolali. Tak majú ešte jednu možnosť, a to je, že požiadať VUCčko o poskytnutie sociálnej služby, a to je zaradenie dieťaťa do domova sociálnych služieb. Ak je dieťa v domove sociálnych služieb, tak tieto domovy by mali poskytovať vzdelávanie vášmu dieťaťu aj v tomto zariadení.
Prv, ako dieťa dáte do zariadenia, informujte sa, či vzdelávanie je poskytované priamo v zariadení, alebo má daný domov sociálnych služieb dohodu a vy musíte ísť s dieťaťom do školy, s ktorou má tá DSS, čiže domov sociálnych služieb, uzatvorenú zmluvu na vzdelávanie detí. Rodič má ešte jednu možnosť, a to požiadať o neposkytovanie vzdelanie. De facto je to tzv. Oslobodenie od povinnej školskej dochádzky, ale tam už musí byť limitované do pominutia dôvodov, ktoré vlastne tú povinnú školskú dochádzku, prečo dieťa nebude naplňať, musia byť jasne vyšpecifikované dôvody a musí to byť formou opäť písomného súhlasu, ale aj odporúčania lekára, že dieťa nie je schopné, alebo že aké sú tam zdravotné problémy, ale opäť aj od Centra špeciálno-pedagogického poradenstva. Žiak končí povinnú školskú dochádzku vlastne absolvovaním 10 rokov vzdelávania. Či už je to na základnej škole alebo na špeciálnej základnej škole, alebo dňom, kedy vlastne 31. augusta daného roka dovrší 16 rokov. Mnohí rodičia nevedia, že do vlastne vzdelávania a povinnej školskej dochádzky sa ráta aj ten prípravný ročník, pretože už vtedy je to vlastne dochádzanie do školského zariadenia a už vtedy sa plní tá povinná školská dochádzka. Je jedna výhoda, že ak dieťa napríklad bolo dlhšie v nemocnici alebo aj teraz počas covidu, môžete požiadať pre svoje dieťa so zdravotným znevýhodnením, aby podľa paragrafu 22 školského zákona, aby bolo umožnené vzdelávanie až do konca školského roka, v ktorom vaše dieťa dovrší 18 rokov. Opäť môžete to požiadať na základe odporúčania CŠPPčky alebo na základe situácie, ktorá viedla k tomu, že by bolo vhodné, aby vaše dieťa bolo až do 18. veku v základnej škole. V zákone je zadefinovaná aj možnosť predĺženia o 2 roky a to je vždy dané podľa štátneho vzdelávacieho programu pre to, ktoré zdravotné znevýhodnenie. Deti nám postupne rastú a tak vlastne rodičia musia po dovršení buď už 16. veku, alebo ak má dieťa predĺženú školskú dochádzku, tak 18. veku života rozmýšľať, čo ďalej. Tieto možnosti v rámci zdravotného znevýhodnenia sú v súčasnosti obmedzené v rámci detí, ktoré majú mentálne postihnutie. My sa však prejdeme si všetky tie možnosti a vysvetlíme si, že kde majú možnosť a právo ísť naše deti so zdravotným znevýhodnením. Vzdelávanie na stredných školách formou integrácie môže prebiehať už či buď priamo na gymnáziu, alebo na nejakej strednej odbornej škole, alebo aj na konzervatóriu, ak je dieťa umelecky nadané. Každý žiak aj v tomto prípade musí mať vypracovaný individuálny vzdelávací program spolu so špeciálnym pedagógom, alebo ak dieťa zvláda štátny vzdelávací program danej školy, tak môže ísť formou štátneho vzdelávacieho programu a môže byť vzdelávanie presne ako vzdelávané deti v tomto bežnom prúde na strednej škole. Takisto je možnosť vzdelávania detí so zdravotným znevýhodnením na stredných školách, ale pre žiakov so zdravotným znevýhodnením a podľa vzdelávacích programov daného postihnutia sú to väčšinou deti so sluchovým postihnutím, zrakovým postihnutím,
Dĺžka vzdelania je štandardne 4 roky, ale opäť môže byť predĺžená až o 2 roky, aby to dieťa získalo čo najviac zručností a skúseností a aby ich vedelo využiť v praxi a aby sa stalo plnohodnotným občanom vlastne v spoločnosti a nepoberalo len nejaké dávky, ale aby mali praktické zručnosti, ktoré využije v praxi. Ak dieťa má mentálne postihnutie, tak v súčasnosti má túto možnosť v rámci ďalšieho vzdelávania iba v odbornom učilišti. Je to vlastne typ školy, ktorý obsahuje vzdelávacie programy, ktoré sú podľa odborníkov pripravené hlavne pre deti s mentálnym postihnutím alebo s mentálnym postihnutím v kombinácii s iným zdravotným znevýhodnením a ide tam o získavanie nenáročných pracovných zručností, ktoré môžu neskôr využívať, ale predtým musia mať ukončené vzdelanie v poslednom ročníku základnej školy alebo ukončenú povinnú školskú dochádzku. Po absolvovaní odborného učilišťa môže absolvent získať doklad o získanom vzdelávaní formou vysvedčenia a osvedčenia buď o zaškolení, alebo môže získať na základe vzdelávacieho programu, ktorý absolvuje, doklad vo forme vysvedčenia a osvedčenia o zaučení, alebo takzvané doklad o získanom vzdelávaní a odbornej kvalifikácii. Môže byť vysvedčenie a ukončenie záverečnou skúškou alebo výučným listom. Tie možnosti sú ovplyvnené podľa toho, na aké učilište dieťa ide a aký vzdelávací program vlastne to, ktoré učilište ponúka. No, nakoniec je tu štvrtá možnosť, že deti so zdravotným znevýhodnením, ktoré majú ťažšie mentálne postihnutie alebo ťažšie zručnosti, môžu byť prijaté do praktickej školy, kde vlastne je poskytované vzdelávanie ani nie tak zamerané na rozširovanie nejakých informačných alebo obsahových s obsahovým zámerom, ale vlastne sú tam poskytované vlastne programy, ktoré obsahujú formy a spôsoby prípravy žiakov na život v rodine, na to, aby mali čo najlepšie sebaobslužné zručnosti, aby vedeli jednoduché praktické práce, vrátane prác v domácnosti, to znamená piesť, variť, upratovať. Tieto zručnosti žiaci získavajú zväčša pod dohľadom a preto v triedách praktických škôl, zvlášť pre žiakov s viacnásobným postihnutím, je spravidla vo výchovno-vzdelávacom procese aj prítomný asistent, aby pomáhal tým žiakom získavať tie zručnosti, ktoré sú pre nich potrebné. Opäť aj v praktickej škole môžete predĺžiť to vzdelávanie. Praktická škola trvá 2 roky, ale dieťa v nej môže byť aj 3 roky, ak proste potrebuje ďalej ešte ten 1 rok na to, aby tie zručnosti pre praktický život získalo. Všetky tieto informácie, čo sa týka vzdelávania, nájdete na platforme Rodín. Keď pôjdete na stránku buď cez rodičia rodičom, a tam si nájdete vlastne, že vzdelávanie, alebo pôjdete na čo máme nárok.
čo keď si rozkliknete, máte tam 3 možnosti, kompenzácie, sociálne služby a vzdelávanie. A priamo vo vzdelávaní máte vlastne popísané všetky informácie o tom, aký máte nárok na vzdelávanie dieťaťa do 6. veku života a potom od 6 rokov. Ak chceme, aby naše deti boli začlenené do sociálneho prostredia, je dôležité, aby sme začali rozprávať o tom, aké pozitíva má práve tá inklúzia a začlenenie dieťaťa v prvom rade do nejakého školského zariadenia. Je dôležité, aby sme to právo, ktoré je v dohovore, ktoré je v ústave, aby to právo bolo naplňané. To znamená, aby školy boli pre všetkých, aby každé dieťa malo možnosť byť vzdelávané, aby malo prístup k vzdelaniu pri zabezpečovaní všetkých adekvátnych podmienok. Ak to dosiahneme, vtedy zistíme, že vlastne u zdravých detí, ak sú v triede so zdravotne znevýhodneným, tak sa rozvíja empatia, rozvíjajú sa zručnosti sociálneho vnímania, sociálneho pozorovania a hlavne tá spoločnosť sa otvára pre všetkých, pretože nie sme všetci rovnakí a nie všetci všetko dokážeme. Zároveň je veľmi prospešné, ak dieťa je v bežnej škole. To znamená, že tie pozitíva inklúzie vplývajú aj na dieťa so zdravotným znevýhodnením, kedy je dieťa veľmi motivované na sebe pracovať a vlastne rozvíja svoje zručnosti v tom, že obkúká všetko, čo robia bežné deti. Ale veľmi veľkou výhodou je aj to, že môže navštevovať vlastne školu v mieste bydliska a buduje si vzťahy so zdravými rovesníkmi a s celou komunitou, v ktorej sa predpokladá, že bude žiť vlastne až do smrti. Tí, ktorí odmietajú inklúziu, poukazujú hlavne na negatíva inklúzie, že škola nemôže prijať dieťa so zdravotným znevýhodnením, pretože škola má byť vlastne pripravovať študentov a žiakov pre život. A nie na to, aby ho učila jednoduché činnosti, ktoré zdravé deti už dávno v danom veku môžu mať, teda majú väčšinou. Potom veľmi často sa hovorí o tom, že zdravé deti sú vyrušované práve počas vyučovania, majú menej pozornosti, pretože tú pozornosť odoberá vlastne dieťa so zdravotným znevýhodnením. Tak preto, ako je nevhodné vraj dieťa dať do bežnej triedy a keď tak radšej do špeciálnej triedy. Ale opäť, ak chcem poukázať na to, že ak začneme komunikovať a začneme informovať už od ranného veku, to znamená už v materskej škôlke, že začleníme dieťa a budeme poukazovať na to, čo to dieťa zvládne, ako sa cíti a čo prežíva, deti ako také neriešia, či je to dieťa zdravotne znevýhodnené. Deti len potrebujú mať blízkosť a pocit, že to chápu. A oni už vnímajú aj deti so zdravotným znevýhodnením ako svojich kamarátov. Neriešia jeho zdravotné znevýhodnenie, ale dajme im tú možnosť. Ďalším negatívom, na ktorý poukazujú vlastne neprajníci inklúzie, je, že dieťa so zdravotným znevýhodnením býva z kolektívu vylúčené. V praxi sa však stretávame s tým, že ani tak ho nevylúčia spolužiaci ako takí, ale skôr ho začínajú vylúčovať spolužiaci pod vplyvom pedagógov a je veľmi veľa skúseností, kedy v školách je šikana práve týchto detí so zdravotným znevýhodnením. Inkluzívne vzdelávanie je pre spoločnosť
vraj finančne náročné a že vyžaduje si pretože veľmi dobrého pripraveného pedagóga, asistentov učiteľa, spoluprácu tímov, čo je síce pravda, ale častokrát sa zabúda na to, že ak tá inklúzia začína od ranného veku, deti postupne sa osamostatňujú až do tej miery, že neskôr, možno aj na 2. stupni, už toho osobného asistenta ani nebudú potrebovať, alebo asistenta učiteľa. A ak rozvinieme u nich všetkých schopností a zručností, je možné, že nebudú potrebovať ani sociálne dávky, čím vlastne ušetríme štátu peniaze. Takže asi nie je úplne pravdou, že to inkluzívne vzdelávanie je tak finančne náročné. Možno na začiatku, ale ten výsledok už vlastne je o úplne iných financiách. Ak chceme to všetko dosiahnuť, musíme tak trošku tlačiť aj my rodičia na štát. Úlohou štátu je umožniť stimuláciu a vzdelávanie všetkých detí bez rozdielu stupňa či druhu postihnutia. Dôležité je rešpektovať ich potreby, rešpektovať ich zručnosti a schopnosti, ktoré majú a ktoré sú znížené z dôvodu zdravotného znevýhodnenia. A ak ich budeme rešpektovať, môžeme dosiahnuť maximálny možný vývin dieťaťa a zároveň jeho plnohodnotné začlenenie do spoločnosti. Zároveň úlohou štátu je zabezpečiť podmienky a personálne zabezpečenie, to znamená, že psychológa, liečebného a špeciálneho pedagóga, logopéda, ktorí vlastne pomáhajú dieťaťu a takisto mu pomáhajú vlastne pri začleňovaní sa v rámci tých svojich spolužiakov. Dôležité je upozorniť na to, že týchto odborných zamestnancov už nepotrebujú len deti so zdravotným znevýhodnením. V súčasnosti v čase šikany, psychologického týrania je potrebný v plnej miere psychológ aj pre deti z bežného prúdu, pre deti, ktoré my označujeme ako zdravé deti. A takisto aj je veľmi veľa detí, ktoré majú problémy s komunikáciou, takže potrebujú logopéda. Tak by bolo vhodné, aby štát začal vlastne podporovať a finančne zabezpečovať práve odborné tímy na školách, ale na to musíme aj trošku tlačiť my rodičia, keďže sa to jedná o naše deti. Naplniť právo na vzdelanie, ktoré má každé dieťa, ktoré je dané ústavou, ktoré je dané dohovorom, na to ako keby štát častokrát zabúdal a opäť snažme sa komunikovať, rozprávať, že je to naše právo, je to právo našich detí. Ak sa však stretnete s problémami ale pri uplatňovaní týchto práv, tak vás chceme poprosiť, napíšte nám o svojich skúsenostiach na infolinku, ktorú má platforma, a to je, že info@inklulinka.sk, a nájdete to vlastne priamo na stránkach platformy, kde vidíte aj vlastne, kedy môžete volať. Pondelok, štvrtok a piatok, kde vás veľmi empaticky vypočuje naša Zuzka, ktorá vás nielenže vypočuje, ale vie aj poradiť. Vie vám podať informácie alebo vie vás nasmerovať, kde tie informácie môžete nájsť, či už na platforme alebo na iných stránkach. Ak by ste chceli ísť na stránky platformy, tak môžete použiť aj tento QR kód, aby to bolo pre vás jednoduchšie. A ja už len na záver, že ďakujem za váš čas, pozornosť a verím, že naše deti so zdravotným znevýhodnením budú mať možnosť vzdelávať sa, získavať informácie a stať sa plnohodnotnými členmi
byť súčasťou našej spoločnosti. Ďakujem.